Takže čaute ľudia, tu je Sketchy a ja vás vítam môjho prvého videa na tomto kanáli. Dneska si ukážeme pár mojich kresieb a môj prvý kanál máte dole v komentároch, takže ukážeme si prvú, to je obraz, ktorý som namaloval. Mal som sa volať Alien, ale ešte zatiaľ nemám meno na môj herný kanál, takže na budúce vám dám určite vedieť. Nebojte sa, mám o mnoho, ale že o mnoho viac kresieb. Dneska si ukážeme iba pár. Potom tu mám takúto záložku, kde mám moje najobľúbenejšie kresby. No, takže máme tu ako prvé Koenigsegg. To je druhá najobľúbenejšia moja. Potom tu máme motorku, to je prvá. Potom tu máme toto, takéto. Potom toto, to mi trvalo najdlhšie. A potom tu máme RIP XXX Temptation. A to boli moje kresby, samozrejme.